zbraň, pripravená munícia 1 alebo 2. To je originálny zásobník? Áno, tento typ. Originál k zbraň. Prvý je originálny. Musí byť k zbrani, čo je dodávaný. No tak okej, zmením. Tak smerom vybíj zbraň, ukáž práve. Ale do toho, ako, nie je to športový, je to, no, to je jedno, no. Keď je dodávaný k zbrani, musí byť prvý. Okej. V pohode. Takže tu za postav, vybereš si kartičku, tu podáš mne, keď si to zapamätáš, Áno. ideš do krytu, vytáš si zbraň, vodorovný kryt, strieľaš terce. Áno. Pripravený? Áno. V situácii? Áno. Na pípnutie timera začíname. Pozor! Kamera beží. No, môžete pípať. Hora môžeš, ale vodorovný kryt, hej. Aha, dobre. Skončil som. Skončil si? Áno. Tak sa postav. Teraz ak si skončil, vybíš zbraň, ukáž práve. Vidím, je tam náboj. Je tam závada. Môžem ho vystreliť? Ako? Závada, môžem vystreliť? Bezpečným smerom, tam odpal. Vybíš zbraň, ukáž prázdnu. Vypadla? Áno, prázdno. OK, dobre. Pardon. Zbraň do púzdra. Tak. Hodnotenie strelca, čas. 30,28. 30,28. Modrá, zelená. Double alfa. Modrá, 12. Červená 12, čiže double alfa, double miss. Ako? Jedna, druhá a 4, jasné. To je to. Zelená. Zelená. Zelená, čiže double alfa. A ešte... 12, double miss. Všetky? Ej. Aj na tom odometu napísané. Aha, modrá, pardon, to som double si miss. neuvedomil. Hej, modrá, double miss. Dobre, už. Je peťka, double alfa. A červená, double miss. Jasné. Takže všetky čísla farby. Čo máš za náboj? Jak si nám to tu rozstrieľal? Práve pozerám, čo sa to deje. Double alfa musíš vybaviť. Čo si... Ares, ale no.